Aj do dnešného vydania sme našli tri krátke správy a spracovali ich. Sú celkom užitočné, tak si ich nenechajte ujsť. Vedenie mesta Sládkovičovo chystá ďalšie stretnutie s verejnosťou. Opäť bude témou rekonštrukcia betónových vozoviek. Predmetom rokovania bude časový harmonogram uzávierky štátnych ciest prvej triedy číslo 62 a 75, čiže ide o cesty na trase Senec, Sereď a Sládkovičovo Galanta. Na teraz je známy termín začiatku prác, naplánovaný je od 1. mája. Vodiči teda budú musieť rátať s dopravnými obmedzeniami. Stret Zetnutie sa bude konať na budúci útorok 21. apríla. Začne sa o 17. hodine v zasadačke Technického inkubátora Inovatech.